Najhoršie Ferrari? Posúďte sami. Dnes si povieme niečo viac o Ferrari Mondial, ktoré bolo vyrábané v rokoch 1980 až 1993. Bolo to posledné Ferrari s motorom V8 a predávalo sa ako coupé alebo ako kabriolet 2+2. Myšlienkou bolo vytvoriť rodinné Ferrari, ktoré malo vzadu dve miesta pre deti alebo menších dospelých. Veľa ľuďom sa presne preto toto auto nepáčilo, pretože mali pocit, že stratilo Ferrari image. Ako naznačuje samotný názov auta, tak ciele boli vysoké, pretože Mondial znamená po francúzsky globálny. Veľa fanúšikov Ferrari sklamalo to, že auto malo horšiu aerodynamiku a vyššiu hmotnosť, čo malo priamy vplyv na nižšiu rýchlosť. Zrýchlenie z 0 na 100 malo za 7,4 sekundy a jeho maximálna rýchlosť bola 240 km za hodinu. Za 13 rokov výroby bolo vyrobených vyše 6 000 kusov a ich cena sa pohybovala medzi 50 až 70 000 dolárov. Zaujímavosťou o tomto aute je, že sa vyskytlo vo filme Vôňa ženy a jazdil na ňom samotný Al Pacino. Dnes v závislosti od modelu za toto auto dáte 20 000 eur a viac. A pre viac zaujímavých videí zo sveta automobilov nás nezabudnite sledovať. Autoraz23.sk